Hanka sa ide pokúsiť ochutnať durian. Malo by to byť ovocie, ktoré ľuďom buď z genetického hľadiska strašne vonia, alebo strašne páchne. Malo by to chutiť niekde medzi... Jožkovými ponožkami starými, smradlavými. A kremešom. Cesnakom a kremešom. Buď to bude extrémne nechutné, alebo extrémne dobré. Keď sme to voňali prvýkrát na trhu, tak to bolo... Dobre, jedno bolo dobré, ale to asi nebol durian a jedno bolo totálne Práve preto to bolo dobré. A tak ideme to skúsiť. Musíme ukecať pána, nech nám dá časť toho durianu, lebo to nechceme kupovať celé. Takže chceme len degustačnú vzorku, ktorú nám stále nikto nechce dať. Ideme na to, prvýkrát v živote, najlepšie nakoniec. Máme tu v prípade nebezpečenstva a Hanka, tak počkaj, odložím vodu. A ako ti to vonia? Hanka práve vyskúšala durian, ja si troška netrúfam. Nie je to také hrozné. Je to také pastovité. Je tam taká príchuť. Ja z toho napínam, mne to smrdí. Je tam taká príchuť smradu, ale neviem ani, čo to je. Jak taký melón žltý, ktorý ja zase veľmi nemám rada, ale... Aha. Fakt, až tak? Podľa mi vodu, prosím. Ale okej. Nie. Počkaj, tu mám ešte... Ty nebudeš jeden z tých ľudí, ktorí geneticky toto ovocie zbožňujú. Ja budem niekde napomedzi, ale skôr sa prikláňam k tým, ktorí ho asi veľmi nemusia. Skôr sú tu tie cesnakové ponožky smradlavé. OK. Ochutnali sme durian, takže... Ale nie je to naša šálka kávy. Ani neviem, že na čo sa to podobá. Je to... Aha, je to také aj také trpkasté, aj také kyslasté. Mne to pripomínalo takú cesnakovú pastu s hnitým banánom. Niekde. OK. Ideme ďalej, ideme zjať nejaký dobrý obed. A potom durian, ono som uzrejko. Čaute.